Čaute ľudia. V tomto videu nemám záujem niekoho osočovať, ani sa obhajovať, ale povedať celú pravdu. A vyjadriť sa k mylným tvrdeniam a klamstvám, ktoré pobehujú po internete. Ohľadom mojej osoby, ohľadne Cryptocartel a ohľadne Safe Finance. Chcem vyložiť všetky karty na stôl a odhaliť pravdu, ktorá doteraz nebola odhalená na internete. Nikdy sme sa k tej kauze nevyjadrili. Pričom druhá strana si túto pravdu nasvietila na internete tak, ako jej to vyhovovalo. Zároveň vás tento príbeh môže inšpirovať k tomu nerobiť také chyby, aké som spravil ja. Nikomu nič nedávam za vinu, za všetko, čo sa deje v živote, si vždy budem môcť iba ja. Tento príbeh je o mojej platforme Safe Finance, ktorá ponúka špičkové kryptoporadenstvo a zabezpečuje to, aby klienti mali na kryptotrhu ten najlepší experience, aký môžu mať. Aby ich kryptoaktíva boli v bezpečí a iba v jej rukách. Naši poradcovia sú vyškolení profesionáli v danej oblasti s dlhoročnými skúsenosťami. Podávajú klientom správne informácie v správny čas. Napríklad v decembri sme zhodnotili, že kryptotrh je na lokálnom maxime a odporúčame našim klientom predať kryptoaktíva aspoň z nejakej väčšej časti, takisto ako to robíme my. Klient sa môže rozhodnúť, že či áno, či nie. Veľa našich klientov sa rozhodlo, že sa nami inšpirujú a v decembri odpredávali svoje kryptoaktíva. Túto informáciu som zverejnil aj v rozhovore pre portál Interes. Takisto opačný príklad, 2 roky späť, v roku 2023, sme našim klientom odporúčali, aby naopak nakupovali kryptoaktíva, lebo sme si mysleli, že trh je na lokálnom minime. Všetky veci, ktoré dnes poviem v tomto videu, sú overiteľné fakty a dole v popise nájdete zdroj, alebo v tomto videu. Safe Finance je tzv. One-stop shop, všetko v jednom platforma, so sídlom v Prahe. Prvým produktom Safe Finance je zmenáreň, tzv. Burza, kde si klient môže zameniť fiat meny na kryptoaktíva. Následne, keď klient spraví KYC, AML a všetky legálne procesy, ktoré splniť musí, pošle peniaze na firemný bankový účet a my kryptomeny deliverneme priamo jemu do jeho vlastníctva na jeho Web3 peňaženku, tzv. Non-custodial režim. Ku kryptoaktívam má prístup výhradne iba klient, nikto iný. Tým pádom Safe Finance nemá prístup ku kryptomenám svojich klientov. Napríklad v kauze FTX sa stalo úplne niečo iné. FTX ponúkalo custodial riešenie a zo dňa na deň, keď sem vypol stránku, ľudia prišli o miliardy. Ale o tom potom. Safe Finance sa toto nikdy nemôže stať. Ľudia, ktorí sa vyznajú do kryptomien, im je to úplne jasné. Ďalšie produkty sú DEX. Naša decentralizovaná exchange je úplne špičkový produkt pre traderov, lebo majú všetky blockchainy, teda skoro všetky blockchainy, 36 blockchainov pod jednou strechou a nemusia bridžovať, nemusia chodiť na inú platformu, aby mohli stradovať nejaký coin, ktorý chcú. Všetko majú pod jednou strechou a to v rámci Solany. Ďalším produktom sú Safe Finance NFTs. Tieto klubové tokeny poskytujú Safe Finance klientom mnoho výhod. Jednou z nich je to, že keď ste držiteľom Safe Finance NFTs, máte poplatky na DEXe o niečo menšie ako bežní užívateľia DEXu. Ďalej máte prístup do Safe Akadémie, kde sa môžete stretávať s inými klientmi, s našimi traderami, čítať si každý deň analýzy, máte tam mnoho vzdelávacích dokumentov ohľadne umelej inteligencie, DeFi a všetkého ostatného, čo sa týka novodobých technológií. Myslím si, že tieto NFTčka naozaj majú hlavu a petu. To si nemyslím iba ja, ale myslia si to aj holdery týchto NFTčiek a tradery týchto NFTčiek. Tieto NFTčka dosiahli obrovský úspech, keď sa začali tradovať na OpenSea. Globálne sú tieto NFTčka 15. najtradovanejšie na svete. Ale čo je najdôležitejšie, cena vyletela o 100%. Áno, počuješ správne, cena vyletela hore o 100%. Každý holder tohto NFTčka zarobil 100%. Tento rok máme ambíciu byť prvou kolekciou celosvetovo globálne na sieti Arbitrum. Verím, že to dokážeme. Tieto NFTčka sa tradujú iba 4 mesiace a každý jeden mesiac sme zatiaľ boli jednotka v mesačnom rebríčku celosvetovo. Ja fakt verím, že to dokážeme. No my nikoho nebudeme predsa ohovárať, za nami stoja výsledky a fakty. Dnes sa budeme rozprávať o nás, pretože sme iní. Sme najlepší kryptoprojekt na Slovensku, nie sme najlepší kryptoprojekt na Slovensku. OK, dosť bolo reči o našom úspechu, prejdeme na hlavnú tému.
tohto videa. Povedomie o značke Safe Finance sa snažíme rozširovať cez spriaznenú marketingovú firmu založenú v Českej republike už niekoľko rokov. Vieme už aj o ďalších partnerov v Českej republike aj na Slovensku. Jedná sa o sprostredkovateľov, jednotlivcov alebo nejaké užšie skupinky. Máme marketingových partnerov aj v Dubaji, ktorí majú celosvetovo veľkých klientov, ktorí robia tie najväčšie obraty na Safe Finance platforme. A reálne darí sa nám úžasne. Klobúk dole pred každým, ktorý prispel do našej vízie budovať transparentnú kryptoplatformu. Značka Safe Finance má dnes obraty v desiatkách miliónov dolárov a záujem o túto službu stále rastie. Sme v podstate prvá kryptomenová platforma, ktorá ponúka s jej službami ako Exchange, DEX a NFT Marketplace, taktiež aj poradenstvo v oblasti kryptomien. Keď je človek na pomyselnom vrchole, tak si často myslí, že vie rásť do nekonečna. Avšak rovnako rýchlo ako vyrastol, môže aj padnúť. O biznis a obchod sa aktívne zaujímam od mojich 18 rokov, čo už je 10 rokov, a takisto aj ostatní členovia našej skupiny sa zaujímajú o biznis hodne veľa rokov a hlavne o krypto. Avšak od roku 2022 do roku 2024 sme využili všetky naše obchodné skúsenosti. Podarilo sa nám vybudovať to, čo sme naozaj chceli. Tisícky spokojných klientov, desiatky miliónov vo valuáciách a milióny v obratoch sa stalo bežnou veličinou. V dobre zabehnutej firme som mal ambíciu rásť ešte viac. Noví partneri, noví klienti, noví obchodníci. Rozhodol som sa uzavrieť deal s marketingovou spoločnosťou sídliacou na Slovensku. Pomohol som mu nahajrovať ľudí. Dal som mu základné školenie o Safe Finance a kryptomenách a nechal som ich žiť svojim životom bez kontroly. Toto je moja najväčšia chyba, ktorú som spravil. Pekne som si to odskakal. Táto kancelária nosila na papieri výborné výsledky. Mali pár klientov každý mesiac, robili aj slušné obraty. Myslel som si, že sú to výsledky dobre odvedenej práce. Nechodil som do tej partnerskej kancelárie skoro vôbec. Nekontroloval som ich prácu, ich výsledky mi zastreli zrak. Naivne som si myslel, že keď sa robia obraty, všetko je ok. Sústredil som sa len na rast, nepozeral som sa na realitu, to ma stalo hodne. Počúvaj. Do kancelárie sa začali hajrovať rôzni ľudia. Mladí strelci, starí, skúsení salesmeni, ale aj úplní nováčikovia a ja som nemal absolútne žiadnu kontrolu, kto tam pracuje a kto rozširuje povedomie o značke Safe Finance. Mnohí salesmeni začali klientov preťahovať do iných projektov, čím porušili podmienky spolupráce a momentálne sú za to aj sankcionovaní. Ťahali klientov do dlhopisov, na Forex, tade. Nemal som absolútne žiadny prehľad. Začali do telefónu klamať klientov, aby skôr uzavreli obchod. Prestali sa správať profesionálne. Na pláži, na Vajskej pláži, aby ste ešte vedeli, dobre? Išlo im iba o to mať čo najväčšiu výplatu. Nedodržiavali hodnoty našej spoločnosti, ktoré sú u ostatných partnerov bežná vec. Všetky tieto skutočnosti som sa dozvedel, bohužiaľ, príliš neskoro. Nakoniec sa jeden subdodávateľ nášho partnera dovolal slovenskému veľkopodnikateľovi Milanovi Dubcovi. Jasné, že na kokaine. Skúsenému človeku v biznise, zakladateľovi Bistro.sk, Aktuality.sk, Pocket, AZ. Vedeli by sme ešte menovať ďalej. Milan je naozaj kapacita, čo sa týka biznisu. Tento telefonát je maximálne nevhodný. Hanbím sa za ňoho a vytvoril o Safe negatívne povedomie na slovenskom internete. Tento telefonát si Milan Dubec nahral. Zverejnil na internet. Toto video sa stalo virálnym. Ako prvé, keď sme to video videli, tak sme s našim marketingovým partnerom napísali Milanovi Dubcovi e-mail, v ktorom sme si nasypali popol na hlavu, hlboko sa mu ospravedlnili a navrhli mu stretnutie. Zároveň som si uvedomil problémy kancelárie v Digital Parku, ktoré som iba mojou chybou zanedbával a začal ich aktívne riešiť. Na tento e-mail Milan neodpovedal, úplne nás odignoroval a rozhodol sa na internete začať proti nám antikampaň. Opakujem, nič mu nevytýkam, každý robíme svoje vlastné rozhodnutia, za ktoré si musíme niesť následky. Chcem mu poďakovať za to, že určite mi dal pár podnikateľských lekcií. Vďaka tejto kauze som sa určite ako osoba posunul ďalej. Prehodnotil som mnoho rozhodnutí, ktoré som spravil doteraz. Nabral som nové skúsenosti, nové kontakty a z celého srdca mu ďakujem, že práve on bol môjim prvým superom v mojom živote, môjim prvým hejterom. Milionár, vizionár,
Forbes Cover Guy. Keď som túto tému preberal s ešte bohatším človekom, ako je on sám, tak ten mi povedal: veľmi obstojný super, sprav to dobre a vyhráš. Milanov prvý úder. Musím podotknúť, že toto je len moja domnienka. Nemám to potvrdené, iba špekulujem. Krátko po nevhodnom telefonáte do kancelárie v Digital Parku nabehol inšpektorát práce a spravili kontrolu. Kontrolovali zmluvy, pracovné pomery a v podstate všetko, čo sa kontrolovať dá. Keďže kladieme dôraz na súlad s reguláciami a legitímnosť vzťahov v rámci podnikania, tu problém nevznikol. Dali nám vedieť, že všetko je ok a nemajú potrebu ďalej vyšetrovať. Keďže nedošlo k jedinému priestupku, za ktorý by nám mohli uložiť akúkoľvek sankciu. Malo to ale iný dopad. Malo to dopad na morálku v kancelárii. Moment, keď som sa snažil túto kanceláriu opraviť, tak prišla takáto rana. Mnoho mladých ľudí v tej kancelárii bralo túto príležitosť niekým sa stať. Ale ako náhle videli obchodnú inšpekciu vyšetrovať našu firmu, rozhodli sa podať výpovede. Mnoho mladých ľudí bralo túto príležitosť ako naštartovať si kariéru v obchodnom svete. Útok number 2. Toto by som mal prestať robiť. Milan vydal blog v denníku SME, čo skrýva spoločnosť, ktorá vám volá s kryptoinvestíciami alebo niečo také. Kde opisuje svoju skúsenosť, čo zažil s týmto nevhodným salesmanom, kde adresoval aj rôzne implikácie, špekulácie a osobné domnienky. Na toto nič nemôžem povedať. Z jeho perspektívy a skúseností je to adekvátne napísaný blog. Varuje tam spotrebiteľa a v konečnom dôsledku to myslí dobre. Samozrejme, no drama, no content. A následne vydal ten slávny podcast, ktorý si teraz veľmi rýchlo prebehneme. Pozval si hostia, ktorý v Digital Parku v kancelárii strávil celých 6 hodín. Šancu stráviť, koľko som strávil? Celý pracovný deň. Celý pracovný deň, hej. Ten človek si vymýšľal a zavádzal vo väčšine časti rozhovoru. Milan tento podcast propagoval. Ľudia, čo boli zapojení do Axe Capital, dnes vedú Safe. Zistil som si nielen veľa o Safe Finance, ale aj zaujímavé prepojenia. Rovnakí ľudia, ktorí stoja za Safe Finance, boli zapletení aj do X Capital a Zizi. Samozrejme, senzáciechtivý názov, založený na polopravde. V Axe Capital som chcel pracovať v roku 2019, kedy som sa chcel stať aktívnym sprostredkovateľom. Ale Milan našiel v obchodnom registri moju starú firmu, na ktorú nebol založený ani bankový účet, ktorá sa volala Zizi Capital a mala slúžiť ako sprostredkovateľská firma pre Axe Capital. V tom istom roku som aj rozviazal spoluprácu s majiteľom Axe Capital, pretože sme sa nepohodli. Takisto ako ja, aj mnoho ďalších XY skúsenejších ľudí odo mňa na tento podvod naleteli. A keďže som nechcel pracovať v netransparentnej firme, tak som odišiel. Táto firma skončila zle, krachom v roku 2022 alebo 2023, nie som si istý, niekoľko rokov potom, čo som ukončil vzťah s majiteľom tejto firmy. Odišiel som preto, lebo mi non-stop klamal. Bol som ochotný preňho robiť marketing, bol som ochotný preňho robiť sales, nosiť mu klientov. Aj som pár ľudí zoznámil s Petrom, ale potom, čo mi klamal na dennom poriadku, som sa rozhodol nepokračovať. Sklamanie z tohto projektu mi dalo víziu spraviť veci poriadne, poctivo a transparentne. Lebo poctivý biznis vytvára hodnoty a vzťahy vďaka tomu, že sa robí férovo a pravdivo. A to bolo vždy mojou prioritou. Každý, kto ma pozná, vie, že mám vzťahy pred akýmikoľvek peniazmi. Nikdy som nebol človek, ktorému išlo o rýchly zisk, vždy mám v hlave dlhodobú víziu. Ďalej v tomto podcaste Milan Dubec plietal, že ľudia si zo Safe Finance nevedia vytiahnuť svoje prostriedky, svoje peniaze, čo tam investovali. A to je klamstvo a každý, kto vie o kryptomenách aspoň základy, tak vie, že je to technicky nemožné. Podobná situácia sa teraz odohráva zo Safe Finance. Zákazníci, ktorým previedli tisíce eur, sú momentálne bez peňazí, snažia sa k ním dobiť. Toto naozaj netuším, od koho mal, lebo naši klienti majú aktíva na svojich Web3 peňaženkách a majú prístup k ním iba oni. A iba oni sa rozhodujú, kam peniaze pošlú, čo stradujú, kedy si ich vyberú na bankový účet. My na to nemáme dosah.
Každému klientovi hovoríme, aby si svoje seed frázy zapísal na papier a nikomu ich nedával ani nám. Každému klientovi po registrácii to príde aj do e-mailu. Aj pri zakladaní Metamasku alebo akejkoľvek kryptopeňaženky je to tam veľkým napísané. Milan možno má nejaké nedostatky v kryptomenách, alebo aspoň v tej dobe mal. A to mi musí dať za pravdu každý, čo sa vyzná do kryptomien. Bitcoin má obmedzené množstvo mincí, ktoré sa dajú vyťažiť do tej 24 miliónov kusov. Taktiež v koment sekcii pod tým videom tam nie je jediný poškodený klient alebo klient, ktorý by nevedel vybrať peniaze. Ani pod YouTubeovým videom, ani pod Reelskami, ani pod TikTokmi. Nič. A teraz vyzývam všetkých klientov Safe Finance, ktorí sa cítia byť okradnutí, aby na tento e-mail napísali, aký majú problém a bude im priradený poradca, ktorým pomôže vybrať peniaze z Metamasku na bankový účet. Odkedy vypukla tá kauza, ale takýto klient nám nenapísal, lebo takýto klient reálne neexistuje. A Milan to tiež dobre vie. To by predsa len nebola taká dráma. Nenašiel sa ani jeden klient, ktorý by potvrdil Milanové tvrdenie. Ten jeho host, akože k nemu sa moc vyjadrovať nechcem, lebo však pozrite sa na ňo. Trepet tam 2 na 3. Provízie 20%. Brácho, neuzavrel si ani jeden obchod. A fičko z každej transakcie sú 3%. Zavadzal, klamal a dnes je to predmetom vyšetrovania. Zároveň tvrdil, že na dievčenských záchodoch sa fetovalo a dievča, ktoré fetovalo, nemalo ani 18 rokov. Keby tam neohlásený inšpektorát práce našiel niekoho pod 18 rokov, tak by sme asi vyviazli s veľkou pokutou. A ešte ma napadla otázka, čo robil na dievčenských záchodoch. Keď som sa nad tým zamyslel, odkiaľ mohol vedieť toľko informácií, respektíve on si to nemohol vycúcať z prstu, tie klamstvá. Dal mu Milan skript, alebo si ten človek vymyslel najviac šokantné veci, iba kvôli tomu, aby strhol na seba pozornosť a preslávil sa vo svojich slávnych financiách. Nebudem však ďalej špekulovať. Čas ukáže všetku pravdu. Tento podcast by som uzavrel tak, že Milanovi bolo úplne jedno, kde je pravda. Chcel pozornosť, sledovanosť a senzáciu, čo mu zvyšovalo jeho čísla, dosah a vplyv. Keby hľadal pravdu, napísal by mne: Milan, pozeral si každú moju jednu story. Ani raz si mi nenapísal: Tyšči, ako to je? Tyšči, prečo ste takí kreteni v tej kancelárii? Keby si ma pozval do podcastu, ja by som prišiel do toho podcastu. Vysvetlil by som ti od A po Z. Ale to by nebola taká senzácia. Stačilo reagovať na ten e-mail. Nič z toho by sa nestalo. Ale to nebolo v tvojom záujme, lebo followery sa dneska poctivou prácou naozaj ťažko dostávajú. A tie vytlačené fotky na tom stole, ja verím, že ma máš aj v detskej izbe. Jeho host povedal asi 100-krát neviem, nepamätám si, nie som si istý a to bola jediná pravdivá vec, ktorú povedal. Ti nepovedal, tam bol strašne veľa ľudí, mal zúpamäť na mená. Také som tam nevidel, to neviem potvrdiť. Z toho konvertovania som nevidel nič. Odkiaľ mu prišli peniaze, neviem, presnejšie neviem, už si pamätám, som videl takéto. To nie sú podložené fakty, ktoré ja nemám na to dôkaz, to si presne už nepamätám. Ja som nemal strašne zúpamäť na mená, čo tohto týka. Keď my sa aj nerozprávali medzi sebou, až to mi nepovedal, to som nemal podložené, proste nepovedal mi nič, to som nezažil. Ale tam bol taký húk, že tí ostatní kvetí to možno aj nepočuli. Ja som nepočul, čo niekto hovorí do telefónu. To si nepamätám, bo to už tiež predsa rok dozadu. To je tá tretia firma, ktorej som bol na Einsteinovej. A to bolo kedy? To bolo tiež v marci. To vlastne ja som za Ale X-Capital už predsa neexistuje, nie? Ukázal na mňa, že tento človek bol v ten deň v kancelárii. Ja som si to overil, v ten deň som bol v Prahe. Ďalej sa už môžeme iba sami seba pýtať, či takéto správanie veľkopodnikateľa je adekvátne, či to priaznivo pôsobí na rast slovenského podnikateľského priestoru. Určite to s malým percentom myslel dobre Milan. Chcel ochrániť spotrebiteľa a chcel poukázať na skémy. Lenže Safe Finance nemá absolútne nič so skémom. A týmto vyzývam každého jedného kryptošpecialistu, ktorý by mi chcel oponovať do akéhokoľvek podcastu. Milana bavia hrať mocenské hry, monopolné taktiky, ním je preslavený. Ale tieto veci prispievajú k žalostnému stavu slovenského podnikateľského prostredia. Minimálne malých a stredných firiem na Slovensku. Spravte si o tom názor sami. Mojou jedinou reakciou na toto celé bolo jedno reelsko z Ibizy, kde som pri bazéne vyzval všetkých našich klientov, aby dole do komentáru napísali, že či reálne sa cítia byť podvedení, či sa cítia byť oskemovaní, alebo nie. Alebo naopak,
či sú s nami spokojní. Pozrite sa sami na komentáre. Gang, Tyšinko here. Vyzývam celú našu komunitu, aby dole do komentárov napísala feedback na Kryptokartel. Posledný rok sme prerazili na slovenskom internete našim marketingom, preto chcem, aby celá naša komunita, každý náš jeden člen napísal dole do komentáru feedback, či sme nejakí scamery, alebo vám dávame dobré rady, ako vlastniť kryptomeny a ako sa orientovať v tomto trhu. Ide mi hlavne o to, aby noví ľudia vedeli, čo si kupujú. Dole do komentára napíš aj svoj username na Discorde, aby sme reálne vedeli, či si naozaj našim členom. Si gang, let's go. Si gang, Tyšinko here. Vyzývam celú našu komunitu, aby dole do komentárov napísali. Bolo tam 100 pozitívnych komentárov. Komunita sa za nás postavila. Ďakujem za podporu. Ideme ďalej. Vy veľmi dobre viete, aké mám ja ciele a vízie. A toto Milan videl. Toto Reelsko Milan veľmi dobre videl. Lebo na druhý deň dával na storky Rolexy, že pozor na nich, oni nosia Rolexy. Pozor na nich, oni sa draho obliekajú. Bro, 10 rokov pracujem 16 hodín denne na mojich snoch a ja si budem nosiť čokoľvek, čo chcem. Každý, kto ma pozná, vie, že nie som materiálny človek, že som maximálne pragmatický realista a že moje srdce je na správnom mieste. No a v druhom podcaste Milan na toto odpovedal, že ja im nebudem robiť marketing už nebudem hovoriť, ako sa volajú. To sú tí istí ľudia, ako sú v takej komunite na Instagrame. A povedal som si, že už nebudem robiť marketing, lebo možno niekto si povie, že sa mi páči zarábať týmto spôsobom, že obrať nejakých ľudí. Tak som si povedal, že už ďalej marketing robiť nebudem. Milan, jediný, kto tu marketingovo parazituje, si ty. Poďme ďalej na trošku vážnejšiu tému. A to je MBS. V dôsledku mediálneho škandálu vyvolaného pánom Dubcom a následne uplatňovaním jeho veľkého vplyvu v mediálnom prostredí vydala Národná banka Slovenska varovanie na Safe Finance platformu. Dôvodom bolo to, že Safe Finance nemá potrebné živnostenské oprávnenie na túto činnosť na Slovensku. Táto informácia bola v tej dobe pravdivá. Naša živnosť bola založená v Českej republike, členskom štáte Európskej únie. Článok číslo 56 o fungovaní Európskej únie garantuje voľný pohyb tovarov a služieb na základe oprávnenia vydaného jedným z členských štátov Európskej únie do ktorejkoľvek inej krajiny Európskej únie. Na základe tohto sme predpokladali, že môžeme poskytovať služby aj na slovenskom trhu s českou živnosťou. Napriek tomu sme porozumeli a maximálne vyhoveli Národnej banke Slovenska a zabezpečili sme pre Safe Finance slovenskú firmu s riadnou živnosťou, ktorá oprávňuje Safe Finance podnikať aj na území Slovenska s kryptoaktívami. Slovenská spoločnosť, rovnako aj akákoľvek iná spoločnosť, ktorá je zapojená do prevádzky Safe Finance, riadne spĺňa AML, GDPR, KYC, všetky nariadenia a smernice Európskej centrálnej banky. Áno, mierne nám uniklo to, že na Slovensku nefunguje tento zákon úplne tak, ale situácii sme sa včas prispôsobili. Týmto videom hovorím, že maximálne rešpektujem každého jedného regulátora. Či je to Európska centrálna banka, či je to Česká národná banka, či je to Slovenská národná banka. Vždy budeme s týmito subjektami vychádzať a týmto by som to uzavrel. Tú živnosť sme skutočne nemali, dnes ju už máme. Vďaka Milanovému mediálnemu vplyvu sme sa dostali aj na cover časopisu Index a následne aj do reportáže 360-ke Novom médiu. Samozrejme, keď som sa stretol s novinárom prvýkrát, bolo to v Smečku, tak ten mi garantoval, že nejdú poplúvať Safe Finance, že im sa iba nepáčia nevhodné telefonáty a chcú písať o tejto téme. Uveril som novinárovi. Ponúkol som mu všetky dostupné informácie, ktoré mu mohli objasniť to, že Safe Finance nemá ako byť scam, že klienti majú peniaze u seba. On si to aj tak napísal po svojom. Na konci tohto článku aj nejaký právnik tvrdí, že nevidí žiadnu nelegálnu činnosť, ale že bol by obozretný. OK, súhlasím, v kryptomenovom svete treba byť obozretný. Určite všade. Netreba veriť absolútne nikomu a peniaze treba mať u seba. Safe Finance túto možnosť poskytuje. Môžete mať prvýkrát svoj digitálny majetok a prístup k nemu môžete mať iba vy. Ale toto tvrdenie, čo je maximálna pravda, tak na to sa úplne kašľalo.
v tých článkoch. Aj v tej reportáži taktiež. Reportérka z 360-ky mi poslala asi 10 otázok, na ktoré som jej krásne odpovedal a vysvetlil celú situáciu. V podstate to isté, čo som povedal v tomto videu. Tento e-mail som sa rozhodol zverejniť. Samozrejme pod vplyvom Milana Dubca, ktorý sa ocitol v reportáži náhodou ako odborník na kryptomeny. Z toho e-mailu si trošku neférovo vybrali iba určité časti do tej reportáže, ktoré im tam vyhovovali. Preto teraz každému chcem povedať, keď budete komunikovať s novinármi a budete im odpisovať na e-mail, musíte tam dať túto klauzulu. Musíte požiadať o tom, že ak chcú zverejniť vaše odpovede, musia ich zverejniť v celom rozsahu a nie iba časť. To som ja nespravil, ale chybami sa človek učí. Ten redaktor či novinár zo Smečka a z Indexu mi písal v takom duchu, že strašne veľa ľudí mi píše a volá, že im nevhodne telefonujete, poď mi o tom niečo povedať. Ja že, brácho, ja poznám človeka, ktorý dáva nevhodné telefonáty. A je to Milan Dubec. Sú na Slovensku aj pravdivé médiá, ktoré sa snažia vždy predostrieť pravdu čitateľovi. Začiatkom roku napísal časopis Trend o spoločnosti Safe Finance. Písali v podstate neutrálne, nezaujato, v akom stave sa nachádza Safe Finance, že v podstate začíname pôsobiť na európskom trhu, že spĺňame všetky legislatívne požiadavky všetkých Európskej centrálnej banky, Českej aj Slovenskej národnej banky. Písali tam fakty. Ja som tvoj nepriateľ nikdy nebol. Snažil som sa ti vysvetliť, kde je pravda, no ty si sa rozhodol spraviť niečo iné. Spraviť si na mne hype. Vieš o tom, že sme slávni, že máme #1 albumy, že máme 100 000 followerov, že máme 1000 lajkov. Ty to všetko vieš. Mal si to za potreby. PR-ko v Interezi. Je to skvelý slovenský portál, takisto aj Starbitup, palec hore, kde redaktor som spravil rozhovor o kryptokarteli, zverejnili sme to. Hovorím tam napríklad také veci, že očakávam, že v kvartáli číslo 1 bude výplach na kryptomenách, že očakávam, že maximálna hodnota Bitcoinu na konci roka 2024 bude $90,000. Bola 108,000, OK. Ale dá sa povedať, že taký neutrálny rozhovor a absolútne som tam nespomínal teba. Išli sme si tam svoje, Milan. Mladej redaktorke si vyplachol žalúdok telefonátom, že prečo spolupracuje s ľuďmi ako sme my. Milan, za čo nás máš? Bol si šikanovaný, keď si bol mladý? Myslíš si, že každý frajer na internete do prdele má zlé srdce? Nehovoriac o tom, že si celý svoj PR tým zamestnával, aby na mňa hľadali špinu. Aby na Safe Finance hľadali špinu a keď nenosili výsledky, tak si im nadával. Milan, ja som transparentný ako kniha. Safe Finance je transparentný ako kniha. Využívame blockchainovú technológiu, aby naši klienti boli v bezpečí. Samozrejme nebudem hovoriť o tom, že strašne veľa ľuďom na internete vyhovovalo to, že sa o nás rozprávalo negatívne. Nikomu to nemám za zlé. Ja si hľadím na to, aby moja robota bola odvedená čo najlepšie, aby všetci naši klienti boli spokojní a šťastní. Mám trošku iné ciele, ako tu s vami viesť nejaké lokálne žabomyšie vojny. Ale to je také slovenské, ne? A teraz si držte klobuky. Milan Dubec vydieral našu klientku, že ak mu nepôjde do podcastu, tak je spolupáchateľka. Celé Vianoce si ju spamoval s telefonátmi. Musela si ťa zablokovať úplne všade. Na Facebooku, na WhatsAppe, na telefónnom čísle. Kto robí nevhodné telefonáty? My či ty? Nevhodný telefonát do Interesu, nevhodný telefonát našim klientom. Bolo ich viacej a ty veľmi dobre vieš, že je to pravda. Povedzte mi, je toto normálna komunikácia? Nikdy nebol našim klientom. Áno, spravili sme na začiatku prešlap, ktorý sme si odpíkali, ale toto je trošku moc. Volať našim spokojným klientom, tá klientka je spokojná klientka. Stretol som sa s ňou aj osobne. Ja sa nikdy nebudem skrývať pred nikým. Na kryptotrhu ľudia prerábajú, ľudia zarábajú, ale Safe Finance nikoho v živote nikdy nepodviedol. Ďalšia vec, ale to už iba tak na dotvorenie názoru. Veľa našich klientov mu písalo, že
som klientom Safeu, deje sa niečo? A veľa ľudí nám poslalo screenshoty. Milan Dubec im povedal, že prečo investovali do Safe Finance, že prečo spolupracujú so skemermi. A keď títo klienti povedali, že v živote nemali s nami problém, nemali problém s výberom, dokonca mnoho týchto klientov si aj vybralo kvôli tebe peniaze, nemám im to absolútne za zlé. Na trhu je panika, tak ľudia vyberajú. Spravil si paniku. Ale čo ma na tom dojalo najviac je to, že keď ti klient povedal, že nemá s nami absolútne žiadny problém a že výber funguje, tak každému jednému si napísal, aha, tak to ste prvý. A napísal si to asi 10 ľuďom, čo viem. Predsa len pozrime sa na fakty. Safe Finance je platforma, kde môžete tradovať kryptomeny. Môžete si tam kupovať kryptomeny, môžete ich tam tradovať, môžete ich predávať, môžete ich vyberať. Safe Finance platforma má na každom tomto jednom kroku poplatok. Milan Dubec vytvoril paniku. Ľudia začali predávať svoje aktíva, vyberať svoje aktíva. Keď vlastne zistili, že neexistuje tam žiadny problém, tak peniaze dali späť. A čo sme na to my? Rýžovali. Vďaka Milanovi si nás všimli väčší hráči. Dnes s nimi spolupracujeme. Ja osobne som sa naučil, že veľkosť nie je všetko. Nauč sa to aj ty, Miňo. A odtedy dbám skôr na kvalitu ako na kvantitu. Za túto lekciu ti potom všetkom ďakujem. Každopádne názor po tomto videu si spravte sami. Ďalej je tento človek pre mňa minulosťou. Ďakujem mu za všetko ešte raz. A ďakujem celej našej komunite, že stojí za nami aj v tých najťažších časoch. A pre tých hejterov ste voda na mlyn. Viem, že nie pre každého sú mladí reperi, mladí úspešní reperi, sympatickí. Je to známy slovenský komplex. Nie ste jediní. Držte pokope, spolu ste silní. Spolu toho ešte veľa okomentujete. A pre ľudí, ktorí majú zdravý úsudok a neveria mediálnym kauzám a mediálnym blabolom, tak je tu CC Gang. Pridaj sa k nám. Každopádne som trošku netradičná osoba. Som biznismen, ktorý rapuje. Väčšinou je to naopak. Raperi si vybudujú rapovú kariéru a potom vytvoria nejaký biznis. Ja som mal v hlave už od detstva to, že chcem robiť veľké veci. Chcem robiť veci správne, transparentne a do celého sveta. Nemám lokálne záujmy. Slovenských klientov mať budeme, slovenských klientov mať chceme, ale väčšina Safe Finance je v zahraničí. Ďalšia pravda, čo vám dosvedčí úplne každý, včetne mojej priateľky, je to, že pracujem 16 hodín denne. Makám na sebe, či mentálne, či fyzicky, či na Safe Finance, či na Cryptocartel. Dávam do toho svoju dušu, dávam do toho celé svoje srdce a vždy som dával do toho celé svoje srdce. Nie je to pre mňa biznis, je to pre mňa život. Toto je môj život, baby, nevolám to content. Posledné slova, keď ma niekto záujem ma konfrontovať s tým, že Safe Finance je podvod, scam, ideálne nejaký kryptošpecialista, napíšte mi. Veľmi rád sa s vami o tom porozprávam, ale prosím vás, nech je to nejaký kryptoodborník, žiadnych amatérov už nechcem vidieť. Hejteri, ste moja voda na mlyn, komunita. Ďakujem. Naše hodnoty sa po tejto kauze upevnili ešte viac. Sme silnejší ako kedykoľvek predtým, ľudia sú vyseparovaní a sme pripravení na expanziu.